Bam, čaute Gogo a vítajte pri epizóde 1 How to DJ. Dneska je tu so mnou Janko Král. Čau, pane. Čau, ahoj, počkaj. Skoro sme to dali. Legenda slovenskej scény. My sme si to dohadovali, aj tak sme to posrali. Takže. Tak. Takže dneska je to úplný úvod do sveta DJingu. To vyspovedám Janka, ktorý je na scéne. Koľko rokov sa tomu venuješ profesionálne? Veľmi dlho. Už cez dve tento dekády. Tento mladý chlapec sa tomu venuje cez dve dekády. A dneska si ideme povedať úplne základy, čo potrebujete k tomu, keby ste chceli začať hrávať, pretože DJstvo je super passion a ja sa to chcem naučiť popri iných aktivitách, ktoré robím, aby som si mohol pre radosť a pre vás niekedy osobne zahrať. Toto je teda veľký player. Jak sa volá táto časť, prosím ťa? To je Jog. Jog. Čo by si odporúčil niekomu, kto začína, aby neurobil nejaký overhype? Proste, jasné. Aby na tom neminul neviem koľko tisíc eur a potom aj tak... Jasné. Celý DJing, celá veda je o tom, že spájate dve pesničky. Dve a viac pesniček. Tie začiatky, ja som odučil strašne veľa kurzov už DJingu a dosť veľa ľudí robí tú chybu na začiatku, že sú strašne zapálení preto, vidia sa o 2 roky na podiach a že ich to bude extrémne baviť a vyhodia strašne veľa peňazí za gír. Je im to úplne zbytočné a potom častokrát zistia, že je to o mnoho ťažšie, než si mysleli. Prestaň ich to baviť. Nevyhadzujte za to veľa peňazí. Ak ste typ človeka, ktorý nemá čo s peňazmi a má ich nekonečne veľa, pokojne si kúpte niečo takéto. Tu sa bavíme asi 3x do 3000 eur, čiže môžete si nejakých 8000 nachystať. Je to na vás. Dá sa úplne v pohode začať od 300 eur hore, keď si kúpite nejakú konzolku, zistíte, či vás to baví, potom keď zistíte, že wow, toto je úplná bomba, tak si to pomaly môžete vyskladávať. Keď som začínal ja, tak jeden proste Technics gramofón stál v tej dobe, a to sa bavíme, že v 90-tych rokoch 32 000 korún. To bolo vtedy, to bolo, že 6 mesačných platov. Tých produktov na trhu je také obrovské množstvo, asi, to je asi také, keby ja vôbec neviem nič o autách a povedal by som, že chcem auto. Takže je to asi presne to isté, že je to budget, môžem si kúpiť Ferrari do pola a je mi úplne na nič. Janko spomenul, že vlastne učil už hodiny DJovania, vlastne aj preto som oslovil teba, lebo mi prídeš ako strašne milý človek, ktorý má pevné nervy a nejak to so mnou zvládne, že to u mňa nerozbiješ. To sa ukáže. To niečo, ešte nepredbiehajme. Neužkutíš ma na kábli. Ale má svoju školu ráne vlastne, je to jeden zo zakladateľov, tak shoutout, keby ste mali zájem sa do toho oprieť nejako takto intenzívnejšie. lfo.sk si môžete pozrieť. Som jeden zo zakladateľov, nájdete tam produkciu, hodiny, klavíra takého modernejšieho. DJing, smelo do toho, môžete si to vyskúšať. Tak. Čo tu je na čo, Janko? V princípe, keď sa do toho človek trošku dostane, nie je to až tak zložité. Je tu samozrejme strašne veľa čurlíkov, má to nekonečne veľa funkcií. Je to už potom naozaj o tej kreatíve toho človeka, čo s tým všetko chce alebo nechce robiť. Ale základ je v podstate play, že to pustíš, tu, že vyťahneš to volume, tu, že si upravuješ nejaké frekvencie, basy, stredy, výšky, hlasitosť. Postupom času môžeš začať používať nejaké efekty. Úplne najdôležitejšie, čo je na začiatku, je vybrať si nejaké tracky, určiť si nejaké BPM, nejakú rýchlosť, ktorej teda akože čo chcete hrať, či to je house music, či to je techno. Ja vždy odporúčam na mojich hodinách aj ľudia, ktorí chcú hrať hip-hop napríklad, tak je vždy odporúčam, aby začínali s house music, pretože to stále rovný beat, nejde to rýchlo. Nie každý má úplne zmysel pre rytmus dobre vyvinutý, niektorí idú hneď, proste cak, cak im to ide na prvú, niektorým to trvá trochu dlhšie, niektorí sa do toho nedostanú nikdy. A úplne najlepšie na začiatok je, keď začnete mixovať ten istý track do seba. Nech sa ti páči, môžeš stlačiť play. To je cue. To nebol play. To je play. Teraz ideme bez slúchadiel, môžeš si iba, vidím, že nejaký zmysel pre rytmus máš, môžeš si začať klikať túto kľudne do rytmu cuečko. Počuješ, akože trolinku ládi, neladí, môžeš si to doľaďovať týmto jemne. Ono to funguje následovne, že tuto sa to chová, ako keby si držal nejakú platňu a keď to máš, toto je tzv. Fine tuning, odtiaľ to, keď ideš z toho boku. Sú to také mudré mašinky, vieš. Môžeš sa kľudne vrátiť na začiatok tej skladby. Keď sem rýchlo pretočí, tak idem vonkajším kruhom. Že ja by som sa dostal na začiatok. Vnútorným je to väčšie. Toto je fine tuning. Áno, presne, okay, tak, okay. Presne tak. Ideš si do rytmu a v podstate tu si vyťahuješ hore to volume. Teraz nejak relatívne by sme mečovali a toto ty si teraz začal uťahovať. Takto by si to premixoval. Yes. Teraz sa môžeš, že napríklad zastav si kľudne tento track, ja ti idem diktovať, čo budeš robiť. Dobre. Budeš poslúchať, a keď nebudeš poslúchať, zle bude. Tak to má byť. A teraz môžeš si začať kľudne, začni si zase klepať do rytmu. Ja ti budem pomáhať zatiaľ. Môžeš začať stišovať tento. Tento stišuješ, super.
Gratulujem. Stop it. Vždy vlastne si nachystáš ten track, ktorý si si utiahol a vlastne stále sa vraciaš a mixuješ si tie tracky medzi sebou. Blbé, že na toto máte reálne že mikrosekundy, že nemôžeme sa, keď si na stage, nemôžeš sa tu s tým hrať ako ja, že si tu čakáš proste, že si to vyladíš tak. Akože môžeš, ale asi všetci odídu, alebo dostaneš, hodia po tebe stoličku. No. Dobre. Čo také najzaujímavejšie sa ti takto stalo v klube, už letela, no na teba asi stolička neletela, ale nejaký takýto zážitok. A jeden z prvých zážitkov, ktorý tu bol taký menej príjemný, bol strašne dávno. Až som hral z plátni, došiel za mnou strašne veľký chlap, jak hora, strašne bol napitý a bol tam s obrovskými ďalšími a povedal, že mám zahrať niečo od Kontrafaktu, čo vtedy nebolo ani na plátni. Ja som povedal, že ja to nemám a on mi povedal, že mám na to pár sekúnd, inak ma zabije. Alkohol nie je dobrá vec. Zájazdy som odišiel a už nás nebolo. To sú také tie menej príjemné, ale celkom zábavné. Keď som... Takže si to lívol, hej? Ja som to normálne, som to lívol. Ale to už bolo, že úplne na konci a neviem, či náhodou po mne nešiel nejaký DJ potom hrať niečo. Som odtedy som nevidel, ani som o ňom nič nepočul. Ten kamarát DJ, ktorý hral? To nebol môj kamarát. Dobre. Poďme zľaďovať track. Idem, dokým to nebude perfektné. Ideš. Perfektne to nebude nikdy. No a teraz musíš stlačiť play popri tom. Môžeš pustiť Q. Sedí to, ne? Začni ťahať filter toto dole. A teraz zostane iba ten filtrovaný. Hej, a ideme späť. A hore. No, vidíš. Ale to asi chce hneď každý sa hrať s efektami, ne? To je jasné, ale každý si tam nájde niečo to svoje, čo ho baví. A ja si myslím, že to je potom aj taký ten rukopis. Že niekto si zvykne na nejakú časť efektov, používa to. Je určite dobré pozerať iných DJ-ov, pozerať si tutoriály, ako čo používajú. A vy si potom osvojíte to, čo vám bude najviac šmakovať. Je dobré aj na začiatok možno kopírovať. A nemyslím, že v rámci... Inšpirovať, myslíš? Kľudne aj kopírujte. Zoberte si kľudne, že keď vidíte niekoho, ako namixuje nejaké dva tracky a tie dva tracky poznáte, kľudne si ich stiahnite a skúste to zmixovať ako on. Skúste to kopírovať doma, lebo si to máte s čím porovnať. Potom prípadne môže sa stať taká vec, že to mixnete lepšie ako ten človek, ktorý to mal po videu a potom už sa viete zase niekam posunúť. Takže pokojne hrať sa s tým, je to naozaj toto, akože celý DJing je o kreatíve. Nejaké písané pravidlá tam nie sú, samozrejme, tak musíš asi nejak dodržovať nejaké BPM-ka, aby to nejak ladilo, aby to nehralo nejak disharmonicky, ale it's up to you. Alright, skúsme premixovať dva rôzne tracky? Skúsme premixovať dva rôzne tracky. A máš už tam nejako porobené body v tom, čo si predpripravíš? Tuto už vidím, že tu sú nejaké 4 správené, čiže už mám. To sú miesta, kde chceš robiť prechod? Vieš čo, nie, toto sú asi miesta, odkiaľ som to púšťal, lebo niekedy ja si označím to miesto, že nechcem napríklad, aby mi ten track, že není mixovať od úplného začiatku, lebo niektoré, keď máte nejakú extended version nejakého tracku, tak máte, Ježiš Mária, 32 takto, alebo strašne dlhý začiatok a niekedy vôbec nepotrebuješ využiť ten kompletný začiatok. To znamená, že mám to tu, to znamená, že som si to skrátil o túto časť, lebo som nepotreboval ísť od tohto začiatku. Ja to robím tak, že si spravím nejakú kostru, zhruba niečo, že čo by som chcel rať, keď sa naozaj pripravujem na nejaké hranie. Keď idem niekde, že proste freestyle a mám rať nejaké 2 hodinky a keď to nie je proste prime time, tak idem proste na freestyle, dojdem, pozriem sa, na čom sa ľudia asi zhruba bavia, na čom by sa mohli baviť a potom skúšam. Nemám nič predpripravené. Keď idem vyslovene niekde hrať nejaký festival alebo niečo, tak zhruba už chcem, aby som tam netápal, tak si už niečo predpripravujem zhruba. Samozrejme môže sa stať, že to je taký zákon schválnosti, čím viac si to predpripravíte, tým potom viac to nefunguje. Prípadne ja si robím aj takú vec, že neviem, či to je aj v Rekordboxe, ale v Serate dokonca k tomu hotcue si vieš zapísať aj niekoľko znakov, poznámku, tak si tam napríklad niekedy napíšem, že keď naozaj chcem, aby ten prechod bol úplne najviac precízny, tak si tam napríklad kľudne napíšem, že low pass filter, že tam, ktorý mám zapnúť low pass filter. Mm-hmm. Lebo už som starý, dementný, tak si už musím všetko písať a nechcem takto s papierom. Prosím, toto inak všetkým dám jeden tip, daj si to ešte na chvíľku dole. Nikdy nezačínajte tak, že si dáte slúchadlá a idete a na niečo proste stlačíte a že nikdy to nerobte, pretože môžete mať vybombované volume a vy si rovno dáte šajbu proste do slúchadiel. Hlavne v kluboch, kde je tma, časť týchto vecí nie je vôbec osvetlená. To znamená, že vôbec nemusíš vedieť o tom, nikto omylom s týmto potočil a je to naplné bomby. A potom ti svišti v hlave 2 dní. A počuli ste radu skúseného, aby si neprišli o sluch tak na svojom prvom hraní. Dámy a páni, vítajte. Záhradný set v Ružinove, 26 stupňov, podvečer, krásne letné. Bez klímy. No už môžeme rať aj back to back, kámo, vieš? Keď mi to budeš pripravať, ja budem iba sťahovať, tak úplne v pohode. Dobre, tak poďme si skúsiť tieto dva tracky, že môžeš mixovať. Dobre. Super.
tak si ho stiahneme cez ten film. Tak, a vlastne ja. Akože, dobre, teraz sme trafili nejakú pasáž bez nejakých basov. Dobrý deň. Ale sa. Pri DJingu platí, že čím viac trpezlivosti, tak tým ďalej zájdeš samozrejme. Ľudia majú tendenciu na začiatku, keď začnú hrať, tak robiť a hneď takto to rýchlo stiahnu. Kde to? Jemne eroticky. Trpezlivosť rúže prínaša. Ja nehovorím, že toto je vzorový prechod, hej, ale je to určite lepšie. Je to smooth? Je to nice? Keď spravíš toto. Jasné. Dobrý move je iba to, že drillovať to stále dokola, čekovať si, hlavne aby si to mal zladené. Najdôležitejšou vecou pri DJingu je poznať svoje tracky, ktoré hráš. A musíš ich poznať od a po z, lebo keď ich nepoznáš, tak sa ti proste bude stávať to, budeš robiť tie prechody presne v tých pasážach, kde sa to nemá, nebude to pekne ladiť. To znamená, že ja navrhujem, že najbližšie domáca úloha, pripraviť si svoje tracky, ktoré si môžeme potom aj ukázať v recordboxe, ako si ich zanalyzujeme, ako si ich pripravíme, jak to všetko pekne prečíta. Dáme ich na tvoj USB kľúčik, pripojíme to a pôjdeme úplne od píky, od kľúčika, ako si zapneš CD player a budeme hrať tvoje pesničky. Tak ja ti ďakujem za úplný úvod. Ešte niečo, čo by sme mali spomenúť v prvej epizóde, akým sme tu? Že faktúra je na ceste. Dobre. Ďakujem ti, podarilo sa to. Linky máte v popise, na čo sme spomínali. Ak chcete pokračovanie, baví vás to, prosím, hoďte like, napíšte koment, aký typ hudby počúvate, alebo aký by ste chceli počuť túto u nás. Chceme vás do toho zapojiť. Vďaka vám mám túto najlepšieho učiteľa, keďže to dáme na toto plat. A dajte nám vedieť, ak ste sa učili hrať, ako ste sa vyučili hrať.